Bible pro dnešek, to je pořad, u kterého vás opět po týdnu, milí diváci, vítám. Naposledy jsme se věnovali nelehkému místu v dopise Galackým, kdy Pavel přirovnává dvě ženy ke dvěma smlouvám. Dnes otevřeme téma svobody v Kristu. I dnes je mým hostem teolog Martin Turčan. Já ho tady srdečně vítám. Martine, ahoj. Zdravím tě, Indro. Pojďme nahlédnout do 5. kapitoly listu Galackým a přečteme hned ten první verš. K té svobodě nás Kristus osvobodil. Stůjte tedy pevně a nenechte se opět podrobit pod jeho otroctví. Svoboda a otroctví, to je něco, co se často objevuje v tomto dopise. Co to je vlastně, Martine, svoboda? Myslím si, že semanticky je to zrejmé. Sloboda je voľnosť. Sloboda je možnosť robiť to, čo chcem. Na druhej strane ale asi uznáme, že to nebude vyčerpávajúca definícia, že asi je dôležité mať stanovený nejaký cieľ, nejaké kritérium, vo svetle ktorého posudzujem, či som naozaj slobodný. Asi väčšina z nás by povedala, že narkoman, ktorý si vezme drogu, až taký slobodný nie je, pretože je otrokom tej drogy. Takže ide vlastne o to mať určitý ideál. A skutočná sloboda je teda vlastne sloboda k dobru a sloboda od zla. V našom politickom systéme, kde žijeme, občas môžeme počuť také diskusie o pozitívnej a negatívnej slobode. Sloboda od niečoho, štát, daj mi ruky, choď čo naďalej odo mňa. A pozitívna, štát, pomôž mi, aby som bol slobodný. Pomôž mi, aby som mal nejaké zabezpečenie. A je to potom určité napätie medzi liberálmi alebo libertariánmi a socialistami, ktorí každý kladie niekde inde tú hranicu medzi týmito dvoma typmi slobôd. A myslím si, že tej správnej slobode sa asi musíme učiť. A v duchovnej oblasti to platí rovnako. Učiť sa žiť so slobodou. V našich podmienkach sa učíme žiť s určitou slobodou od roku 89. V duchovnej oblasti sa asi každý učí žiť s tou správnou slobodou, s tou slobodou v Kristu. Apoštol Pavol to pekne píše v liste Korinským, kde hovorí, všetko môžem, ale nie všetko mi prospieva. Potrebujem mať nejaký cieľ, nejaký vzor, za ktorým idem a vo svetle ktorého tú svoju slobodu skutočne uplatňujem. Mm-hmm. Jak človek pozná, že vlastne tú svobodu chápe správne? Ty už o tom trošku hovořil. Je to o pocitu, že se cítím fajn, že vlastně všechno můžu anebo nic nemusím a tak to je ta správná svoboda. Nebo jak najdu tu míru, ano, to je to, co ode mě Kristus čeká, nebo to, co bych měl žít? Asi to bude o tom, co jsem vzpomínal, je to o tom kritériu, o tom vzore, který nasledujem, vzore, vo svetle kterého posudzujem svoju slobodu alebo svoje záujmy, to, co vlastně chcem realizovať. A myslím si, že dôležité je v živote, aby sme boli konzistentní. Aby sme skrátka žili spôsobom, ktorý bude ukazovať, že to, ako sa zachovám v jednej oblasti života, sedí s tým, ako sa zachovám v niektorej inej oblasti života. Je veľmi možné, že mnohí z nás, väčšina z nás, možno každý z nás, sme v nejakých oblastiach nekonzistentní, ale ide o to, aby sme v živote minimalizovali tie oblasti, kde si protirečíme a žili čo najharmonickejším, najsúladnejším životom, aby to, čo naozaj tvrdíme, sa premietalo do čo najviac oblastí v našom živote. A myslím si, že v tomto nám môže pomáhať aj cirkevné spoločenstvo. Je to jeden z dôvodov, prečo kresťanstvo je kolektívna záležitosť. Aby sme sa navzájom nejak usmerňovali, komunikovali a pomáhali si vyvažovať ten svoj prístup k životu v rôznych oblastiach, na ktoré príde rozhovor napríklad v cirkvi. Ten další text, který jsem si poznamenal, nad kterým bych chtěl spolu s tebou pouvažovat, je v 5. kapitole verš 2. až 6. a potom verš 12. A já tady mám český studijní překlad a pokusím se to přečíst. Hle, já Pavel vám pravím, že dáváte-li se obřezávat, Kristus vám nic neprospěje. A znova dosvědčuji každému člověku, který se dává obřezat, že je povinen zachovat celý zákon. Zbavili jste se Krista, vy, kteří hledáte ospravedlnění v zákoně, vypadli jste z milosti. Neboť my v duchu na základě víry očekáváme naději spravedlnosti.
neboť v Kristu Ježíši nic neznamená obřízka ani neobřízka, ale víra působící skrze lásku. Ti, kdo vás znepokojují obřízkou, ať se třeba i vyklestí. My dnes obřízku nepraktikujeme. Myslím, že Pavla jsme v tomto pochopili a myslím, že moc rádi a zvláště my muži, že už toto opravdu dneska nemusíme. Ale dala by se k něčemu takzvaná, nebo takzvanému zákonickému dnes přirovnat? Může člověk i dnes hledat ospravedlnění v zákoně a třeba i adventista? Záleží opět na tom, ako čítame tú epištolu Galackým, či vnímame ten Pavlov diskurs, tú Pavlovú polemiku, ako namietanie potrebnosti nejakých ceremoniálnych obradov v cirkvi, alebo či len odmieta tézu, že určité ceremonie, ako napríklad obriezka, sú cestou k spáse, že na základe obriezky si človek akoby získa spásu. Pokiaľ by to bolo to druhé, tak samozrejme, asi my adventisti uznáme, že zachovávanie soboty nie je cesta k spáse. Nie som spásený preto, lebo zachovávam sobotu. Takže môžu byť veci v našich kresťanských životoch, pri ktorých sa budeme stavať k zákonu spôsobom, ktorý bude neprimeraný, spôsobom, ktorý by sme nazvali skutkárstvom. Co to znamená na základe víry očekávať nadej spravedlnosti? Ja si myslím, že on tu nahovorí o druhom príchode, že hovorí o tom definitívnom riešení problému hriechu, nádej spravedlnosti. To, že to moje ospravedlnenie v Kristovi bude aktualizované, stane sa realitou a ja vstúpim do toho bezriešného sveta, ktorý už nebude poznať problémy, ktoré zažívame dnes. A to na základe viery. Vierou očakávam toto definitívne riešenie našich životov. Mhm. Pavel říká, že to vele důležité je víra, která působí skrze lásku. Můžeš tomu říct trošku víc? Tak pravděpodobně jde o to, že tyto dvě hodnoty, víra a láska, musí spolu účinkovat současně. Pravděpodobně víra bez lásky by byla asi trošku studená, prázdná. To, že verím, to, komu verím, sa predsa musí nejako prejaviť, ak je to zdravá viera, tak sa to musí prejaviť v tom, že milujem Boha, v ktorého verím, že som schopný milovať svojich blížnych podľa jeho vzoru, keďže on nás miluje, on dal za nás svojho syna. No a možno naopak láska bez viery by zase mohla byť takou láskou, možno pseudoláskou, možno takou láskou prázdnou, možno láskou slobody, ktorá prekračuje zdravé hranice a zdravé medze. Takže myslím si, že ide práve o toto, že naša viera a naša láska by mali z ruka v ruke. A náš život má odrážať obidve tieto hodnoty zároveň. Mne přijde velice vtipný ten 12. verš, kde Pavel vyzve ty, kdo zdůrazňují tu obřízku a že bez ní to nejde, tak on tam řekne tak, že se můžou dát rovnou vyklestit. Proč to Pavel napsal právě takhle? To je dobrá otázka, to by som sa možná aj rado pýtal. V každom prípade je to asi väčšinový názor, mám taký dojem, že aj väčšina prekladov to takto prekladá, vykastrovať sa. Čo by mohla byť taká Pavlova, neviem, či to môžem nazvať iróniou, skrátka určitá forma už hnevu možno. Keď tak strašne chcú obriezku, čo je vlastne amputácia časti orgánu, tak nech si odrežú aj niečo ďalšie. Keď tak strašne to chcú, nech idú do extrému. Čím mi možno ukazuje absurditu toho, po čom oni volajú. Ale je aj možné, a k tomu sa klonia niektorí biblisti, že ten text sa dá preložiť inak. Mm-hmm. V podstate odrezať, hej, môže znamenať, nech sa oni sami seba odrežú od nás, nech už nám dajú pokoj. Nech sa odstrihnú od nás ako cirkevného spoločenstva a nemusí nutne mať na mysli obriezku. Aj keď biblické slovníky z pravidla sa prikláňajú jazykové gréčtinárske k tomu, že asi ten prioritný význam tam bude tá kastrácia. To třetí místo, které dnes spolu otevřeme, je 14. a 15. verš 5. kapitoly. Vždyť celý zákon se dá shrnout do jediné věty. Měj rád svého blížního jako sám sebe. Jestliže se místo toho jen koušete a žerete, dejte pozor, abyste se navzájem nesežrali. My jsme dnes vesměs velmi, bych řekl, sobeckými lidmi. Milujeme nejvíce sami sebe.
A Pavel řekne, že tak jako máme rádi sebe, musíme, nebo měli bychom mít rádi lidi okolo. Dá se to? To je velmi dobrá otázka. S tým asi sme ako kresťania konfrontovaní. Ja si pamätám na vyjadrenie jedného z predstaviteľov takého myšlienkového smeru, ktorý sa volá objektivizmus a tvrdí, že tá najlepšia životná cesta je ísť za svojimi cieľmi, hrabať pre seba a neobzerať sa na druhých. Nikomu nič nedlžím. Hej. A v podstate napokon podľa zástancov tohto názoru sa aj tak budeme mať všetci lepšie. Vedie to vlastne k akémusi kapitalizmu voľnej súťaže. A v jednej takej diskusii o kresťanstve Jaron Brúk, čo je predstaviteľ tohto smeru, povedal, veď predsa vy, kresťania, nemáte rovnako radi deti svojho suseda ako svoje vlastné. Veď predsa každý miluje najprv seba a svojich blízkych a až potom miluje tých ostatných. A o čo teda ide v milovaní svojho blížneho? Ja si myslím, že to bude tiež súvisieť s otázkou určitých duchovných úrovní a s otázkou určitého rastu. Ja sa osobne priznám, že nemilujem rovnako všetkých ľudí, že svojich najbližších mám asi radšej ako tých ostatných. Hej. Ale myslím si, že asi uznám, že tá hodnota Božieho kráľovstva je milovať všetkých ľudí. Ježiš prišiel a veríme tomu, že zomrel za všetkých ľudí. Že tá jeho hodnota, jeho kráľovstva je v tom milovať druhých, uprednostňovať ich pred sebou samým. A to je niečo, čo je ideál, za ktorým chceme my ako kresťania kráčať. Napriek tomu, že sa nám to nie vždy v živote darí. Ten 15. verš podle mě svědčí opět o Pavlově smyslu pro humor, i když píše o velmi závažných věcech. Tehdejší církev nebyla idylická. Co bys poradil člověku, který dnes třeba žije ve společenství, kde se ti lidé spíš žerou a koušou? Mnozí to řeší tak, že to společenství opustí a už prostě nechtějí nějak pokračovat dál. Dá se to řešit jinak? To je velmi dobrá otázka. Myslím si, že důležité je dokázat se krotit. Nějak se učit tomu třikrát predýchat, prehltnout, keď něco počujem, zkusit dať šancu tomu názoru aspoň na 2 sekundy v svojej hlave, či náhodou to nemůže být jinak, než předpokládám. Čo neznamená, že musím se vzdávat svého stanoviska, ale být jakýsi pomalý do také radikálnejšej konfrontácie. Možno je to aj ochota spolu komunikovať. Som kedysi čítal takú knižku od jednoho nemeckého mysliteľa Artura Schopenhauera, ktorý, to bola knižka o argumentácie, napísal tam, zo 100 ľudí sotva jeden alebo dvaja sú hodní toho, aby sme s nimi strácali čas. Hej? A to teoreticky môže byť pravda. Možno niektoré rozhovory sú v živote často zbytočné, ale keď príjmem takýto postoj a priorne, môže to byť celkom nebezpečné. Určitá elementárna slušnosť k mojim blížným ma vedie k tomu, že s nimi budem diskutovať napriek tomu, že mám pocit, že hlboko nerozumejú tomu, čo tvrdím. Myslím si, že komunikácia v duchu miernosti a krotkosti, o ktorej aj Pavel píše, je jednou z tých praktických ciest, ktoré sme schopní urobiť preto, aby sme neboli príliš rýchli k rozbíjaniu cirkevného spoločenstva, k opúšťaniu zborov, príliš rýchli k formovaniu kamenného názoru, ktorý bude ťažké zmeniť. Skrátka komunikovať a počúvať sa navzájom. Čas je, Martine, neúprosný. Ja ti moc děkuju za to, co zaznělo. Ďakujem aj, Jendra. Pomohlo nám dnešní téma v lepším pochopení toho, co je to svoboda v Kristu a jak s ní nakládat? Pokud ano, tak náš pořad dnes splnil svůj účel. Za týden si položíme otázku, co to znamená žít podle ducha. Já osobně to považuji za jedno ze stěžejních témat a těším se, že s mým milým hostem se pokusíme i do této oblasti vnést trošku více světla. Na úplný závěr mám zde již tradičně připravené 2 otázky. Ta první, našli byste ve svém životě některé sklony žít zákonickým životem, v čem konkrétně? Otázka druhá, domníváte se, že humor patří do života křesťana? Je humor součástí společenství, kam patříte? A jaké znaky má mít dobrý humor? Těší nás, že jste nás opět sledovali. Těší nás také, že nám píšete, můžete tak činit i dále na mailovou adresu bible.prodnesek@hopetv.cz. My vám rádi odpovíme a těšíme se, že se uvidíme i za týden. Naschledanou.